Hľadal som možnosti, ako čo najpresvedčivejšie stvárni to, čo sa odohráva v mojej mysli. Začalo to kreslením, hudbou, športom, cez počítačovú grafiku a programovanie, hry až po 3D grafiku a digitálnu malbu. Ten najlepší spôsob, ako stvárniť svoju fantáziu, som našiel vo vizuálnych efektoch. Je to pre mňa spôsob života, pretváranie skutočného sveta alebo vytváranie toho vlastného. Fascinujúce spojenie umenia a technológie, ale to už pre mňa povedal niekto iný. Film je podľa mňa spôsob prejavu, ktorý najintenzívnejšie pôsobí na ľudské emócie a pocity, ktoré si potrebujeme pripomínať a prežiť. Študovaním na VŠMU chcem nielen nadobúdať nové poznatky od skúsenejších ľudí a pohybovať sa v prostredí filmových nadšencov a tvorcov, ale takisto robiť v škole dobré meno kvalitnou a poctivou prácou. Volám sa Ondrej Malota, chcem študovať na Vysokej škole muzických umení.